Devnenie vencov Velox sa používa pri výstavbe domov z iných konštrukčných systémov. Je vhodné ako pre devnenie vencov so stropnou konštrukciou, tak bez stropnej konštrukcie. Vyznačuje sa jednoduchým a krátkym časom montáže, výbornou tepelnou izoláciou, ľahkým vytváraním rohov a vysokou pevnosťou zabudovaného devnenia. Dodáva sa na vratných podkladoch v dĺžke 2 metry s tepelnou izoláciou v štandardnej hrúbke 80 mm a bez izolácie s vopred pripravenými zárezmi pre umiestnenie spôn. Spony sa zväzkujú a dodávajú v 3 zväzkoch po 5 kusoch na 6 bežných metrov vencovej dosky. Používajú sa pre steny hrúbky 300, 365, 400 a 440 mm. Devnenie vencov so stropnou konštrukciou sa používa v kombinácii s rôznymi stropnými konštrukciami. Vencové dosky Velox sú štiepkocementové dosky hrúbky 35 mm s tepelnou izoláciou v štandardnej hrúbke 80 mm. Na želanie zákazníka je možné dodať aj iné hrúbky tepelnej izolácie. Výšku vencových dosiek Velox volíme podľa výšky použitého venca alebo stropnej konštrukcie. Devnenie venca sa vytvorí pred montážou stropnej konštrukcie. Vencová doska sa osadí sponami, ktoré zaistujú jej stabilitu a uložia sa na stenu. K osadenej doske sa pridávajú vo vodorovnom smere ďalšie vencové dosky a v spojoch sa zaistujú klincom alebo skrutkou. Vencové dosky je možné ľahko rezať a vytvárať tak rôzne tvarové dispozície. Do zostávajúceho priestoru devnenia vencov medzi dosku Velox a stropnú konštrukciu sa vkláda výstuž stužujúceho venca tak, aby bolo zaručené minimálne predpísané krytie výstuže betónom. Venec sa betónuje zároveň so stropom a vibruje vibrátorom. Devnenie vencov bez stropnej konštrukcie sa používa pri domoch bez stropnej konštrukcie, na devnenie vencov pod podmurnicou a na devnenie prievlakov a prekladov. Pre obvodové steny odporúčame použitie devnenia vencov s tepelnou izoláciou v štandardnej hrúbke 80 mm a pre vnútorné steny bez izolácie. Na želanie zákazníka je možné dodať aj iné hrúbky tepelnej izolácie. Vencová doska sa osadí sponami a uloží na konštrukciu steny. K osadenej doske sa pridávajú ďalšie vencové dosky a zaistujú sa v spoji klincom alebo skrutkou. Rohy devnenia vencov sú tvorené spojom dosiek s pevneným klincami. Spony Velox zaistujú stabilitu vencových dosiek. Na hornej strane sa osadzujú do vopred pripravených zárezov a sú použité v počte 5 kusov na 2 bežné metre. Do priestoru medzi doskami sa vloží vencová výstuž podľa projektu tak, aby bolo zachované minimálne krytie a zaleje sa betónom predpísanej triedy. Devnenie vencov je jedným z dôležitých prvkov každej stavby. Pri použití vencov Velox sa znižujú nároky na montáž, umožňuje sa vytváranie vencov na všetky dostupné stavebné systémy a zlepšujú sa tepelno-izolačné vlastnosti stavby.